Toto je novinka na rok 2021. Absolutný nový bivak od delfínu Carpath C3 Lux. Tento bivak je pre 3 osoby. Rozmery má 300 x 320 x 75 cm výška. Dokážete do neho dať až 3 lehátka. Hmotnosť bivaku je 13 kg. Dodáva sa už aj so sypsovateľnou podlahou. Teraz ale vo vianočnej akcii získavate nielen výbornú cenu, ale aj 3 darčeky k tomu gratis.